Chcel by som nejaké pravdy vám povedať ohľade rodiny. Bratia a sestry, veľmi Bohu záleží na tom, že aké sú naše rodiny. Viete, nebudeme mať krajšie zbory a lepšie zbory len také, aké sú naše rodiny. Nebudeme mať lepší a úspešnejší štát len taký, aké sú naše rodiny. Rodina je základom preto, aby sme pochopili, ako kráľovstvo Božie funguje. Ak chcete vedieť, ako kráľovstvo Božie funguje, tak musí to najprv fungovať v rodine. Viete, kde ja mám overené kráľovstvo Božie? V mojej rodine. A vo vzťahoch. Kráľovstvo Božie je založené na vzťahoch. Vzťah, ktorý je smerom hore, teda vzťah s Bohom a vzťah s našimi blížnymi. Ale kde začneme vzťah s našimi blížnymi? No v našej rodine. Tam sa to všetko začína. Ak v našich rodinách nebude fungovať kráľovstvo Božie, tak nebude vôbec fungovať. A preto je veľmi dôležité, aby sme my hľadali tú podstatu tých vzťahov. Kto nám ukáže, aký má byť vzťah? No Pán Ježiš Kristus. Od Neho sa máme učiť. On je tým našim učiteľom. On povedal, jeden je váš učiteľ. My máme rôznych učiteľov, máme rôznych ľudí, ktorí hovoria, jeden hovorí to, druhý to, jeden dáva dôraz tu, druhý dáva tam dôraz. Ale ktorý je to ten učiteľ, ktorý dáva dôraz na vzťahy? Viete kto? To je Pán Ježiš Kristus. On si chránil svoj vzťah so svojím nebeským Otcom a chránil si svoj vzťah so svojimi blížnymi. A toto je vlastne ten základ, aby sme my pochopili, že ak my chceme, aby tu v Čechách, aj na Morave, aby bolo kráľovstvo Božie, tak my musíme zvrátiť svoj pohľad na naše vzťahy. Viete, prečo nám ľudia neveria? No pretože my hovoríme veľké veci, ale nie je to kryté zlatom. To je ako peniaze. Predstavte si, ja keď som bol v Srbsku pred mnohými rokmi, keď bola tá inflácia veľká, tak jeden brat prišiel práve domov z banky, pretože dostal peniaze za svoju úrodu, ale on doniesol zavrece peniazy. Hovorím, ty si boháč. Hovorí, musím to čím skôr stroviť, pretože o týždeň už ani vajce nekúpim za tie peniaze. A skutočne to tak bola. Taká rýchla inflácia bola, že zavrece tých papierov miliardovky a ja neviem, aké sumy tam boli. Ale darmo mali miliardy, keď za to ste si vedeli kúpiť možno len jedno vajce. My môžeme mať tie najväčšie reči, my môžeme hovoriť tie najkrajšie a tie najexkluzívnejšie, môžeme hlásať to najexkluzívnejšie evanjelium, ale ak to nebude kryté zlatom, ak to nebude kryté tými hodnotami, tak to budú len reči. A takto kresťanstvo trpí infláciu, pretože nie sú slová a nie je tá viera a tie vyznania nie sú kryté niečím. Čo je to, čo môže, to, čo dáva hodnotu tým našim slovám? Čo je to, čo dáva hodnotu tomu, čo my hlásame, čo my zvestujeme? Viete čo? To sú naše vzťahy. Náš osobný vzťah s Bohom a naše osobné vzťahy navzájom medzi sebou. Ak my nemáme vzťahy jeden s druhým a my môžeme hovoriť veľké veci, tak vlastne tá hodnota nášho svedectva, tá je veľmi dole. Nebudú ľudia brať vážne tieto veci. Kto ťa bude brať vážne?
Ak ťa nebere vážne tvoje vlastné dieťa, ak ťa nebere vážne tvoja vlastná žena, ak ťa neberú vážne tvoji blízky, kto ťa bude brať vážne? Preto mnohokrát si volajú kazateľov z Ameriky, lebo tam nikto nevie, že odkiaľ ten človek pochádza. A on má pekné reči, pekné slova. A potom počúvame, ako krachujú tí veľkí mužovia Boží, ktorí také veľké veci hovorili, veľké veci robili. A viete prečo? Lebo ich život nie je krytý tým zlatom. A Pán Ježiš hovorí, že kúp si odo mňa zlato. Kúp si odo mňa hodnoty, aby ten tvoj život bol krytý tým zlatom. Viete, čo je to zlato? Čím môže byť kryté? S tvojim vzťahom s Bohom. Tvojim vzťahom k bratom a sestrám, tvojim vzťahom tvojmu manželovi, tvojej manželke, tvojim deťom. Urobte kráľovstvo Božie vo svojom dome a tam vyskúšate, ako kráľovstvo Božie funguje.